Дякую за ту хату. Ніхто сам не ходить. Я тут божський ключ. Prepáčte, nevedel som, že ste tu. Čau, Krišo. Čau. Mohol si aspoň zaklopať. Prečo ste nechali odomknuté? Veď práve, že bolo odomknuté, to ťa nemohlo napadnúť, že tu asi niekto je a že treba zaklopať? Dobre, okej, prepáč, moja chyba. Prepáč. To čo robíš? Nechávam si tu veci, či ani to nemôžem? Môžeš, ale choď už. Počúvaj, Krišo, to drahošte zas vyhodil z domu. To teraz čo, budeš tu? Ty sa s ním teraz chceš rozprávať? To nie. Prepač, Krišo, mohol by si nám dať takú pol hodinku, keď to není problém. Jasné, nie je to problém.